Takže čaute ľudia, vítam vás Urgy. Dneska tu budeme hrať FC Mobile. Už ideme hrať. A ja som tak už dlho nehral FC Mobile. Teraz po dlhom čase hrajem. No, takže ideme hrať. Mám over 108 a oni majú 94, super. 3, 2, 1, hráme. Teraz neviem, či hrajem proti botovi alebo proti normálnym hráčom, ale môžete mi to napísať do komentárov. Neviem hrať najlepšie zo všetkých, môžete vidieť, ale dal som gól. Yes, yes, yes. Napadám. Poď, oberi. Dobre. Nahrávka. Bum. Idem. Teraz dám bombu. Bam. Ešte. Bam. 2-0. Forlan, tak. A dorážka a gól. Je to veľmi pekný gól. Oberých. Dobre, nahraj. Offside by nemal byť. Poď a bomba. Gól, 3-0. Nemyslel som si, že to vyhrám. Keď som naposledy hral, tak som mal over 106. A som hral proti 84. A prehral som. Či nie? Nie 84, ale 94, tak. Forlan ide. Nemôže nahrať, lebo offside. A shot. Gól. 4-0. To som nečakal, no. Prepnem. A ideme ďalej. Dneska by som si chcel stihnúť otvoriť balík, ale neviem, lebo nemám veľa gemov. Takže uvidím. Stasin. Som zvedavý. Kigl. Dá sa. Mohol som dať do vinklu. A polčas. No, poď. Dobre. Dajte like na toto video, keď hráte zápasy futbal. Teraz nemyslím FC Mobile, ale keď hráte naozaj v reálu. Nie, offside. Aj mi môžete napísať do komentárov. Tu mi lieta mucha, tak ma otravuje. Už mi to vadí. Bum. Gól. Je to Winkel? Prosím, že je to Winkel.
Prosím. Dobre. No takže nahrávam. Bum, nahrávka a offside. Nechod tam. Som mohol skôr. Alebo som nemusel vôbec. Stačilo nahrať len doprava. Alebo streliť. Napríklad si počkam do prvej sekundy. OK. Nebude gól. Hovorím, že nebude. Ja sa nikdy nemýlim. A skoro. Jak ho pekne preskočilo. A toto bolo pekné, fakt. Mne sa to páčilo veľmi. Tak. A bum. A ešte, jak si to predtým prehodil cez hráča, to bolo pekné. Bum, nahrávka. Už je pomaly. Škoda. Ešte poď. Nemám veľa energie. A na lavičke nemám skoro žiadnych, lebo mi zhoršujú rating. Mal by som over 107 a tak mám 108. Joj. Ešte som chcel dať jeden gól do smyčky. Ale vyhral som. To je hlavné. Dobre. Takže 1, 2, 3. Forlan dal hat-trick. Potom Stashin dal hat-trick a Madison dal jeden gól. Madison. Jak sa to hovorí? Neviem. Yes! To som nevedel, že s hviezdičkami sa to robí. Balíček. Ešte jeden. Super. Dáme, že... Čo mám tu? $200 gemov, super. Yes. Mám jeden Ballon d'Or balík. No som zvedavý, kto to bude. Anglicko. CDM. Arsenal. 108 Rice. Skoro. Ešte jeden. Idem do extra timeu. No už. A toto Badge, Batch, to je čo? Neviem, čo to je. Sa do toho tak nevyznam. Dobre. Môžete mi napísať do komentárov, že na čo je to.
idem tu. A idem dačo skúsiť predať. Alebo kúpiť? Neviem. Medvied. Dobre.